Vítajte v tomto krásnom dvojizbovom byte v Moste pri Bratislave. Nachádzame sa na ulici MR Štefánika, kde vám ponúkame kompletne zariadený byt s výmerou 44 m2 plus loďia. Tento byt má niečo výnimočné. Pred dokončením stavby prešiel dispozičnou úpravou od architekta. Výsledok? Priestranná kúpeľňa s vaňou, väčšia kuchynská linka a perfektne využitý každý meter. Srdce bytu tvorí otvorená obývačka s kuchyňou. Všimnite si kuchynskú linku na mieru so značkovými spotrebičmi Electrolux, indukčná doska, samočistiaca rúra a vstavaná chladnička. Zo spálne s manželskou posteľou a praktickou šatníkovou skriňou sa dostanete na loďiu. Ideálne miesto na ranné kávy. Byt disponuje modernou kúpeľňou s vaňou a vlastným plynovým kotlom. Vo vstupnej chodbe je inštalovaná vstavaná šatníková skriňa so zrkadlovými posuvnými dverami. Poskytuje priamy prístup do kúpeľne a do obývacej izby s kuchyňou. A lokalita? Perfektná. Ticho, jednoduché parkovanie, Lidl a Billa, na pár krokov, školy, škôlky, MHD, to všetko je po ruke. A k tomu rýchle spojenie do Bratislavy aj na diaľnicu. Byt je voľný, predáva sa kompletne zariadený. Váš nový domov čaká práve na vás.